Dovoľte, aby som vás privítal na videoprezentácii tejto veľmi zaujímavej nehnuteľnosti, ktorá sa nachádza v krajskom meste Nitra pod sídliskom Klokočina. Najväčšie sídlisko v krajskom meste Nitra. Býva tu vyše 16 000 obyvateľov, 4 základné školy, 6 materských škôl, najlepšie gymnázium v meste Nitra. Pre tých, ktorí trošku poznajú Nitru, musím povedať, a to mi určite dáte za pravdu, že je to veľmi zaujímavá lokalita, alebo môžeme povedať, že aj veľmi lukratívna lokalita. Máte tu všetky vymoženosti, infraštruktúru sídliska Klokočina. Doprava je na sídlisku Klokočina veľmi kvalitne zabezpečená. K dispozícii je 16 MHD spojov a prakticky sa dostanete všade v rámci mesta Nitra aj do prímestských častí. To znamená, že bez problémov sa dostanete do centra mesta, na autobusovú železničnú stanicu, do nemocnici, dostanete sa treba na Zobor bez problémov, do druhého najväčšieho sídliska Chrenova. Máte veľmi blízko do samotného mesta Nitra alebo centra mesta Nitry a sú tu samozrejme, čo sa týka tej infraštruktúry, široké príjazdové asfaltové komunikácie, existujúce chodníky, existujúce pouličné osvetlenie, samozrejme ulica a nehnuteľnosť, v tomto prípade konkrétne rodinný dom, je napojený na všetky inžinierské siete. Sídlisko Klokočina má veľmi kvalitne zvládnuté rozmiestnenie zelených plôch a ihrísk. Tak ako máte možnosť vidieť treba v tomto prípade, je tu dostatok miesta a priestoru, či už pre deti, na venčenie psov, alebo pre nejakú doplnkovú športovú aktivitu. Poďme si to trošku aj podrobnejšie prejsť. Jedná sa tu teda o rodinný dom, konkrétne trojizbový, rozmerov 8x11, teda 88 m2, stavebný materiál pálená tehla. A ešte pre vašu predstavu ukážem vám ho takto aj z tejto strany. Okrem samotného rodinného domu sa na pozemku nachádza ešte stavba číslo 2, nazvime to jednoizbový rodinný dom, kde je teda kuchyňa a jedna izba, je rozmerov 4 alebo 4,4x10, 44 m2. Stavba je takisto z pálenej tehly a tu je rok výstavby 1978. Dom je šťastí podpivničený, pivnica má skoro 4 m2 a aj tá druhá stavba, ten jednoizbový dom, je takisto z polovici podpivničený. Takže samotný pozemok má výmeru 1043 m2. Stojím v podstate pri vstupe od ulice. Pozemok má peknú šírku 23 m2 a dĺžka je 45 metrov a nejaké drobné. Tak ako máte možnosť vidieť po mojej ľavej ruke, je teda postavený samotný trojizbový dom a je postavený čo najviac smerom na pravú stranu, skoro až hranici susedného pozemku. To znamená, že väčšia časť tej šírky zostáva voľná. Tam viesť aj prístupová cesta pre druhý dom, kde sa teda tento pozemok tým, že je taký veľký, aký je, sa dá rozčleniť a môže v tej druhej časti stáť ešte druhý rodinný dom. Pokračujeme takto ďalej, aby ste mali predstavu. Ten pozemok je v súčasnosti, tak ako ho vidíte, v takomto naturálnom stave. Je tu veľa zelenie. Po mojej pravej ruke, teda tam, kde je ten pravý sused, je po celej dĺžke vysadené sú tuje, už vysoké tuje. Znamená, že je tam taký pekný živý plot. A aby ste mali predstavu, ideme ďalej tým pozemkom. Samozrejme, pozemok je pekný rovný.
A dostávame sa do tej zadnej časti pozemku. Samotná nehnuteľnosť ponúka široké spektrum využitia. Za prvé, pozemok 1043 m2. Môžete tu postaviť 2 samostatné domy, alebo môžete zachovať tieto 2 existujúce stavby, to znamená trojizbový rodinný dom, a zrekonštruovať ho tak, ako je, plus nastaviť podlažie. A samozrejme máte k dispozícii ešte aj druhú stavbu, jednoizbový rodinný dom, ktorý či už by ste využívali pre vlastné účely alebo do prenájmu. Samozrejme tie možnosti tu sú.